Je tu ďalší diel série Turecký s Jetým. Som v kapitole Národy, krajiny a jazyky. Na nemeckej vlajke sú tri farby. Alman, Paira Inda i Črenkvár. Existujú na nemeckej vlajke tri farby. Takéto doslova. Amerikan baykuşum çokaç. Moja americká sova je veľmi hladná. Amerika je veľká krajina. Amerika Big Bir Ülkedir. Hindistan'da herkes mutlu. Hindi je každý šťastný. Číňan je chorý a hladný. Činli Adam hasta veač. Doslova čínsky muž. Amerikan kızları daha güzel. Alebo muž z Číny. Americké dievčatá sú krajšie. Hovorí tvoj otec po hindsky? Baban hinče bilior mu? Herkes Çince biliyor. Každý vie po čínsky. Číňan je chorý a hladný. Çinli. Z Číny muž, Adam. chorý Hasta. a Ve. hladný. Aç. Çinli adam hasta ve aç. Ešte raz. Číňan je Çinli. Adam. chorý Hasta. a Ve. hladný. Aç. Sú veľmi šťastní, pretože vedia po čínsky. Çok Çok. mutlular, Mutlular. pretože Çünkü. po čínsky Çince. vedia. Biliyorlar. A na slovičko čínky, pretože mám pripravené video. Çünkü. Hint yemekleri çok güzel. Hint İndické jedlá yemekleri sú veľmi çok dobré. güzel. Zriedkavo jeme čínske jedlo. My Biz zriedkavo nadiren čínske Çin jedlo yemeği jeme. yeriz. Çin nerede? Kde Çin. Nerede? je Čína? Indické jedlá sú veľmi dobré. Hint. Yemekleri çok güzel. Na nemeckej vlajke sú tri farby. Alman. Bayrağında. Tri Üç. farby Renk. existujú. Var. Každý je šťastný v Indii. V Indii Hindistan'da. každý Herkes. šťastný. Mutlu. Čítaš knihy v hinštine. Sen. Hintçe. Kitap. Okursun. Južná Amerika. Južná Güney. Amerika. Amerika. Americké dievčatá sú krajšie. American Kizlari Daha Gizel. American Kizlari Daha Gizel. Perfektne.